som Dominik. Ale čuky luky bu. Takže odnou natáčať. Nie. Takže toto je pán Ilma do toto a toto neviem. Fuck you man. Fucking waterfuck bitch. To je Dominik. Nie! Hafašír. Ale ako vidíte, tam je prvé tetačko jednoty. Ale ste slepí, takže nevadí. Teraz nám pán Dominik... A toto je ďalší diel zo série antidopingových ruských agentov v oblasti číslo zákonníka číslo 980 vrátane služieb pracovníka zákonov o 6% zvýšeného platu učiteľkám. Ukáž kuričku. A o čom som to vlastne hovoril? Počkaj. O motherfucker. A o tom, že toto je ďalšie trapné video. A ukáž kuričku. A ukážeme kuričku. Heritage. Trošku sa pomočil. A teraz vám ukážeme dodávku z Coop jednota. Moje chili. Oh fuck you man. No, takže... Teraz nám pán Hafašírovi ukáže karate. Oh yeah! Pú, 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 pú. Úžasná hovorina však. Fuj. Čo? Zoberiete nejaký ohorok. Odber? Zoberiete... Od koho? Díky. Zoberiete hociaký ohorok cigarety a napichnete ho na nejakú trávičku. Teraz zoberiete list. Celé je to takto. No ten ohorok balíte týmto, aby ste si nezašpinili. Vysíme tu guličky, takéto rôzne bobulky. Dáme do toho. A teraz to... Stlačím. Slákame o zem! A teraz A ak chcete si kúpiť tie cigaretové ohorky za 90 centov, predávame jeden. Tu máme momentálne sklad, pozrite sa sem. No, tu je celý sklad, lebo tu je veľa ohorkov. To bolo moje špeciálne karate, lebo som nerobil karate, tak to je karate. A teraz Hafašír, karate kombo. Mám približené. A teraz pozor, ale pripravený dať strik, hej. Počkaj. Daj strik. Ide, sa to celé roztrvalo. To je výkon. To je výkon roka. Takže, tak sa to robí, moji zlatí. A teraz je na scénu ja. A teraz idem na scénu. Zase ja. Pozrite, mám tu taký obyčajný lisok. Simon, pripravený dať strich, hej? Mám tu takýto lisok. Čakaj. Mám ho do dlane a teraz strich. A zrazu tu ten lisok nie je. A ešte raz ukáž takú zjelku. Dobre, takže ešte raz. Máme listoček, tak ho zmuchleme do dlane a zrazu tu nie je. Vidíte, to je taký zázrak. No a teraz ďalší zázrak. Pozrite, som tu s taškou. A zrazu ju nemám, to je zázrak. A čo tu máme na chrbče? Čo je? To je zázrak. Vysvetlite mi si, čo je to za hovadina? Ja nechápem, ako to čadrujem, tak ale pozrite, kopu vetvičiek a teraz ich zmuchlem do jednej ruky a teraz? Tejto ruky to je? Otvorte ju. Takže už natáčate? No nevieš. A zrazu tu to je. Ale je to tu. Zrazu je to tu. A teraz to schovám v tejto dlani. A teraz to takto vyhodím za seba a zrazu. A teraz trik. A zrazu to mám v ruke. To je zázrak. Môj okaz. Truface. Truface. A teraz
Nám pán Dominik ukáže svoju hlášku.